přihlásil nás syn, v životě reláciu neviděl, ani si to nepozoril, keď nás pozvali z castingu, takže nevím, proč jsme sem išli. Možno nějaká výzva, nějaký nový zážitek pre nás. A to je zvláštne, že ty sa prihlásil a pritom si nepoznal ani poriadne reláciu? No, neviem, čo ona tak. To sa ti prisnilo, alebo ako to prišlo? Mama prišla domov a robila si srandu z brata, ten je kuchár, že ich tam prihlási. Tak som ho prekvapil a prihlásil som sa s ním. Nie, absolútne nemala som mať prečo rešpekt, mňa to strašne ma to najedovalo, pretože dať ako supera, superov dvoch superov 20-ročného chlapca až 40, neviem koľko majú, neviem uražať, do 40-ky ma myslím, neviem, takže poviem zhruba 40-ročná žena by varila voči s 20-ročným chlapcom, ktorý nemá nič odvarené a má 40 rokov, kedy už musí zhruba za 20 rokov života niečo odvariť. Som sa strašne nefér a som sa, že sa zoberiem aj domov. Strašne to nahnevalo, ale ako výzvu alebo supera ich vôbec neberiem, len z toho dôvodu, že keby mňa postavili voči nej, tak to beriem ako súperenie, ale toto nie. Toto ma veľmi nahnevalo, ale držím to ako. A zasa na druhú stranu urobiť krvavého klokana a šlahnuť na tanier neuhranenú rýžu a to tako nachomkala ako tiktak. A v podstate ohodnotiť naše jedlo ako internátne, to bereme, to je jednoduché jedlo. Ale máme dať jedlá, ktoré bežne varíme, ktoré sú naše obľúbené. My im niekto povie, že klokany z tej jedlo obľúbené jedlo. Môže byť na reštaurácii. To je fajn, že mi to vyčítala, ale ja som to jedlo robila také, ako ho robievam. A že ho robievam aj doma z murkadely a mojim deťom to chutí, chutí to. Keď mi príde niekto na návštevu alebo čokoľvek, je to rýchle jedlo, že je to internátne, ako v pohode, je to obľúbené jedlo, robím ho často. A zatiaľ ako nikto mi ho neskritizoval, že by to nechutilo, je tam cesna, je tam chili, je to také ostrejšie jedlo, pikantné. Ale špagety boli dobre uvarené, tie pochválila. Až som mala hotovú, teda nerobila som morkadelu, priznám sa, že som nerobila a neviem, ako by som spravila. Čiže tak bolo aj v recepte takáto? Áno, ja som dala to v morkadelu, pretože ja som není profi kuchár, ja som žena proste, ktorá v domácnosti bežne varí. Nerobím doma nejaké špeciality, nie som na to zvyknutá a myslím si, že drvivá väčšina žien nerobí špeciality doma, pretože na to nemá čas, keď je celý deň v robote, prísť domov, niečo rýchlo uvariť, pretože deti alebo ktorá ma mažla sú hladný, tak ako nebude vyvárať špeciality. Pre nás je to fakt, ako som už hovorila a opakujem sa, obľúbené jedlo, ktoré takýmto spôsobom robím.